Ahojte priatelia, volám sa Marek Kamenický a vítam vás v efektívnom podnikaní. V tomto videu som sa rozhodol s vami rozobrať a porozprávať vám o téme, ako podnikať popri rodine, lomeno partnerskom vzťahu. Kvôli tomu, že vnímam, že veľa podnikateľov ako keby nevedia sprioritizovať a manažovať rodinu, deti, podnikanie a rovnako aj starostlivosť o seba samotných a nejaký ten oddych, relaxáciu. Tak poďme sa porozprávať, ako ja to mám najprv a potom, že čo sú moje tipy, čo by som odporúčil vám robiť, pokiaľ to chcete mať efektívnejšie. To najdôležitejšie je si uvedomiť, že ja som vždy tá priorita. Som tá najväčšia priorita, aká je a všetko prichádza potom. Partnerka, randenie, milovanie, deti, všetko ide nasledovne. A prečo je to tak veľmi dôležité? Kvôli tomu, že ja, čo som teraz vo vzťahu, mám ženu, 2 deti, 2 domy, 2 mačky, niekedy je toho moc. Ja som dlhodobo išiel v takom programe, že keďže som nebol moc ľúbený ako dieťa, tak som vždy vyžadoval pozornosť a vždy som plnil ostatných priania, aby som mal od nich pochvalu, aby som mal od nich v úvodzovkách nejakú lásku, pohľadenie, pozornosť, kvôli tomu, že som nemal rád a nelúbil som seba samého, lebo ma to nikto nenaučil. No ale čím viac už som v tom, že seba samého si vážim, že ja prioritizujem seba samého, čo sa začne diať, tak prestávam plniť hneď tie priania ostatných, ale robím to, čo ja chcem, robím to, čo ja cítim, že je správne. A teraz, ako je to s tým podnikaním spojené? Zrazu je tam potom taká tá rovina, čo si ľudia neuvedomujú, že podnikanie je ako ďalšie dieťa, o ktoré sa treba starať. Rovnako podnikanie je aj to, čo zarába peniaze a vďaka tomu moja žena nemusí pracovať, moje deti sú v komforte, máme čo jesť, máme kde bývať, máme auto, na ktorom vieme jazdiť. Čiže na základe podnikania zarábame peniaze, aby sme mali hodnotný, kvalitný a proste naplnený život, čo sa týka nejakých materiálnych potrieb, že sme zabezpečení. Takže je veľmi dôležité, aby veľká časť mojej pozornosti išla do podnikania, do toho, čo je moja vášeň, moje poslanie. Čiže to je už tým spôsobom prioritizácia seba samého. A rovnako toho, čo chcem robiť. Potom, čo sa deje to, že keď takto to mám nastavené, že toto je veľmi dôležité, ja som toto aj odkomunikoval s partnerkou a so ženou, že OK, že tieto veci sú pre mňa dôležité a tomuto ja sa potrebujem venovať. No a teraz, čo sa začne diať? Niekedy, keď máte partnerku alebo deti, tak budú chcieť od vás tú pozornosť. Prídem ráno, proste o 4 ráno vstanem, makám 3 hodiny, prídem hore a chcú odo mňa veci. Ako ja to mám nastavené, že všetko, čo odo mňa chcú, až po obede. Od 4 do 5 sa venujem potrebám domu. Čo treba opraviť, čo treba spraviť, ale chcem od nich, aby mi to všetko napísali do zošitu. Lebo oni, čo robievali, a robili to buď vedome, nevedome, tak oni to na seba dali, že ten problém, ktorý oni chceli, aby som im ja vyriešil, dali to na mňa, ja som to mal v mysli, oni mali prázdnu mysl a Marek to vyrieši. Ale problém bol ten, že ja som potom išiel podnikať s tým, že ešte hento potrebujem vyriešiť niečo v dome a už som nebol sústredený na prácu. Takže ako to ja mám teraz, a im aj hovorím, že všetko chcem, aby napísali do zošitu, nech mi to ani nehovoria. To je moja hranica im. A že odtedy dovtedy ja sa na to pozriem a vyriešim to. A pokiaľ na to zabudnem, tak nech mi to pripomenú. To je aj ich zodpovednosť. Takže toto je úplne úžasné, ako to funguje. A druhá rovina je to, že tie veci mám nastavené z pohľadne priorít a také tej sebadisciplíny, že ja nechodím neskôr spávať. Keď viem, že od tej 4 ráno do tej 8, 9 som najefektívnejší, tak všetko robím preto, aby ten večer som mal pokojný a kľudný. Deti sú upratané, kedy majú ísť spať. Proste tam není diskusia, že či vtedy. Ja som priorita. A rovnako aj so ženou to treba vždy komunikovať, že ako to chceme mať nastavené na to, aby to fungovalo. Lebo to najdôležitejšie v rodinnom a v partnerskom vzťahu je systém. A rovnako, ja toto neviem ani vysvetliť, aké je to dôležité, lebo človek si myslí, že väčšina času, ktorú trávim s rodinou, sa rovná kvalita času. To je blbosť. Kvôli tomu, že ja naberám energiu, keď som sám v relaxácii, keď som v prírode, keď podnikám, to ma dobíja. Čiže tie činnosti sú moje, to, čo ja potrebujem robiť. A vy neviete si predstaviť potom, keď ja idem s malým sa mečovať von s nejakými palicami, tak mečujeme sa 30 minút, ale on je tak naplnený z tej energie, čo mu dám, tých 30 intenzívnych 40 minút, kedy nie som na telefóne, kedy sa venujem iba jemu, že mu to úplne stačí. On potom 3 hodiny sa vie hrať sám, len my sme tu nastavení, že ako keby sa musíme obetovať pre všetkých druhých ľudí a nikdy prioritizovať seba samých. To častokrát vidíte aj
na matkách, kedy sa proste úplne až rozlievajú pre to dieťa a vôbec neprioritizujú samých seba. Ale čo sa potom deje, že tie deti vidia nie to, že ako sa proste pre nich rozlieva tá matka, ale vidia to, že matka neprioritizuje seba samú, nemá seba samú na prvom mieste, nevie dávať hranice, nevie proste upratať seba samú a nevie upratať ani to dieťa, nastaviť hranice a byť seba disciplinovaná. Čiže to je niečo, čo ja vidím ako je veľmi dôležité z pohľadu podnikania a manažovanie partnerského rodinného vzťahu, nastavovať hranice sebe, ale rovnako nastavovať hranice aj rodine. A nastaviť tam systém preto, aby ja som mohol podnikať a tvoriť. Kvôli tomu, že podnikanie je moje poslanie. A ako ja to ešte mám, že ja večer napríklad mám červené svetlo v izbe. Môžem na toto aj natočiť video, že ako mám kvalitnejší spánok. Plus rovnako sa dávam do kľudu posledné hodiny. Posledné 3 hodiny nejdem ani na telefón, nekonzumujem nič z vonkajšieho sveta, kvôli tomu, že nechcem sa proste vyrušovať ničím. Potom rovnako aj doma proste všetko tou energiou dávame do takého pokoja kľudu, že sa už pôjde spať. Ono sa to všetko dá. Nemáme televíziu, proste ten priestor je čistý, nemáme tam žiadne rušivé elementy, je tam častokrát kľud, ako občas sú, pravda, že s deťmi veci, ale nie je to také časté. A to presne vychádza z toho, ako ja som disciplinovaný. Lebo muž v domácnosti prináša poriadok, muž v domácnosti prináša pevnosť a ráznosť. A ja sa do tohto ešte viac a viac dostávam, len som tam už oveľa hlbšie a tie kvality mám silnejšie ako pred rokom alebo pred 2. Takže ja to tak mám nastavené. Stanem, idem rovno pracovať. Dám si možno nejaké dýchacie cvičenia, krátku meditáciu a venujem sa práci, lebo určitým spôsobom aj to je pre mňa meditácia. Pracujem, idem sa proste naraňajkovať, ale ja sa nestaram o deti. Žena vie, že proste žena keď vstane, tak sa stará o deti ohľadne vybavenia s opatrovateľkou, ale ja tie veci neriešim. Kvôli tomu, že pre mňa je to podnikanie. Tak to máme nastavené, tak nám to funguje. Možno vy ste ten, ktorý máte chodiť s deťmi do škôlky a zaniesť, lebo to máte cestou do kancelárie. OK, treba si to nastaviť, v čom sa ako cítim, v čom sa cítim v pohodlne, ale treba hlavne rozprávať o tých pocitoch, čo máme vo vnútri, že ty kokos, ale v tomto ja sa už necítim dobre. Napríklad zoberme si, že žena by chcela moju pozornosť a chcela by, aby sme spolu napríklad trávili čas ráno. A ja by som cítil, že ale nie, že toto není pre mňa, že ja potrebujem ráno pracovať. Lebo čo by sa stalo, keby, áno, môžem vylihovať so ženou ráno v posteli, môžem byť perfektne, ale cítil by som, že ja potrebujem zrobiť. A viete čo, žena môže na určitej úrovni cítiť, že tak však on leží so mnou v posteli, je to perfektné, môže tam prísť milovaniu čokoľvek, ale na hlbšej úrovni cíti, že nerobím to, čo by som mal. A žena miluje, keď nemusí byť priorita pre toho muža. Snímania na určitej úrovni áno, keď sa venujem len žene, ale keď má rada, a ja to vidíme na svojej partnerke, ona miluje, keď môžem robiť. Keď jej hovorím o tom, že čo sa mi v podnikaní podarilo, alebo na čom pracujem. Ona je potom viac priťahovaná ku mne, lebo vidí, že robím. Vidím, že robím to, čo ma baví a to mi dáva energiu. Rovnako aj deti to tiež cítia zo mňa, že som naplnený. Aj ten život úplne inak funguje, lebo život sa stará o tých, ktorí sa snažia a ktorí robia. Aj mravce stále robia. Keď sa pozriem na zvieratá, oni stále niečo robia. Tak preto je tam mať takú tú vášeň a takú tú pohodu v tom, keď pracujem. Čiže toľko za mňa a hlavne ten život vás bude skúšať. Stále, ako skúša aj mňa. Čiže ja prídem hore a oni hneď skúšajú. Že navždy bude skúšať. Z každej strany, že ako sa, či sa vie dostať do mňa. Mali by sme hento. Ja poviem, už hranice dávam jasné a čoraz viac si to všímam, že nie, teraz to tak necítim, teraz je potrebné toto, teraz som unavený, teraz to robiť nebudem. Čo sa mi nedeje, že napríklad ja si len tak na sedačku lahnem, malý Gregor sa hrá s Legom a sa ma spýta, či sa ideme spolu hrať a ja poviem, ja si nacítim svoje vnútro a že hovorím, Gregor, ja potrebujem byť teraz len tak uvoľnený a len tak oddychovať, tak ma teraz nehaj. Že potom oddychnem si a potom sa môžeme na chvíľku zahrať. A tá chvíľka bude úplne iná toho zahrania, ako keby si mám s ním sadnúť, som vnútorne rozbitý, proste vytlakovaný v hneve a mám sa s ním hrať s Legom, keď to reálne ani nechcem, nebaví ma to a najradšej by som proste vypadol. A doprial sebe samému ten čas. A ja tento čas si dopriavam nekompromisne. Ale to je presne to, že častokrát, a ja som to tak mal, že ja som hľadal povolenie od svojej ženy, ako v úvodzovkách od svojej matky, či môžem niečo ísť urobiť. Že idem teraz von, dobre? Ja viem, to vyjde zvláštne. Ale dobre, OK, tak idem.
Ale úplne inú silu to má, keď poviem idem von. Lebo žena môže vždy namietnúť. Že fú Marek, ale počuj, ja už od rána som zle spala. Mohol by si dať? A on, jasne, ďakujem. A to je presne to, že je to veľmi veľa o aj takej tej ráznosti, ale aj o komunikácii, ako to chce mať nastavené. A so ženou si sadnúť a že takto to teraz bude mať, s deťmi si sadnúť, takto to teraz bude mať. Lebo malý Gregor doma vie, že Marek pracuje od vtedy do vtedy. Vtedy sa s Marekom nehrám. A on sa ma aj spýta, ideš pracovať? Hovorím, áno, idem, teraz pracujem. Teraz mám najviac energie, teraz som najefektívnejší. A hlavne tie veci sa budujú dlhodobo, krok po kroku a záleží na tom, keď sa posledný rok na seba pozriem, aké som mal dennodenné aktivity. To nezáleží, akože vízia je pekná aj všetko, že čo chcem vybudovať, ale na to sa vykašľať, pokiaľ dennodenné aktivity nie sú rázne, pevné, rýchle, efektívne. A na toto urobiť je presne to, že dávam rázne a pevné hranice sebe samému aj druhým ľuďom. Čiže to, ako pracujem, to, ako podnikám, to, ako žijem, to, ako dýcham, to, ako chodím, to, ako spím, to, ako jem, to, ako si užívam život, to, ako som autentický, to, ako nehávam, či ma stresy z vonkajšieho sveta dostanú, rovnako to, či riešim ostatných problémy, alebo sa zameriavam len na samého seba, to, či riešim politiku, či riešim vojnu, či riešim infláciu, či riešim rast cien za toto, alebo proste na všetko kašlem a jediné, čo robím, je, že makám. Lebo princíp je toho, že čím viac robím a čím viac sa sústredím na efektívnejšiu prácu a excelenciu v tom, čo robím, tak tým pádom mám lepšie výsledky. Ale cieľom nie je ten výsledok, cieľom je samotná práca. A nech tá samotná práca proste je seba naplňujúca, že čím viac robím, tým viac sa radujem. Nie je to z pohľadu workoholizmu, že by som utekal k tej práci, ale je to z pohľadu uvedomenia, že tá práca je niečo omnoho hlbšie a naplnenejšie, že v tom, čo ostatní vnímajú, že to je niečo, čo im bere energiu, vy v tom môžete mať radosť a lásku a harmóniu a zatiaľ, kým ostatní trpia, tak vy sa môžete radovať a byť v pocitoch úplnej bláženosti. Toto už nezopakujem, tak kto ste to pozerali doteraz, tak ďakujem krásne za pozretie a verím, že toto video vám aspoň trochu pomohlo. Majte sa krásne a ahojte.